Oznámenie číslo 5798. 29. októbra 1953. Neviera voči znakom času. Vy ľudia nechcete uveriť znakom času konca. Žijete si v pozemskom svete a nechcete vôbec uveriť tomu, čo sa na vás mimo tohto sveta chystá. Pri tom, čo vám hovorím, to sa určite aj udeje, a to v čase, ktorý som stanovil. Ja do vás vieru v to nemôžem vložiť, lebo táto viera musí slobodne vzniknúť vo vás samých. Ja vám môžem pomôcť iba nasmerovať váš pohľad na udalosti doby, ktoré by už mali skutočne upútať vašu pozornosť. Už som vám povedal, že aké budú znaky posledných čias, a rovnako aj to, že proroci a jasnovici vždy hlásali len moju vôľu o tom, čo videli o nastávajúcom konci. A aj teraz vás môžem iba upozorňovať a varovať, aby ste si všímali, čo sa okolo vás deje, a potom určite spoznáte, že v akej dobe žijete. Lebo nedovolím, aby ste posledné časy prežili bez predchádzajúcich upozornení. Bez ohlásenia na vás teda nič nepríde. Ale keď tomu neveríte, tak to na vás príde nečakane, pretože naplnenie mojich slov je isté a pretože moje slovo je jediná pravda. A aj keď je zo strany ľudí sľubovaný svetský rozmach, príchod konca to nezadrží. Ale to sa stane jasne zjavným iba tam, kde už neexistuje žiadna viera, kde sú ľudia zameraní len na svet, kde získal prevahu môj odporca. A toto je tiež jedným zo znakov konca, že všetko bude tak, ako za čias potopy. Ľudia budú žiť v hriechu a budú si len užívať a snažiť sa vybojovať od sveta všetko, čo sa len bude dať, pričom mňa už vôbec nebudú brať do úvahy. A keď budete pozorovať už len to, že aké je založenie a postoj človeka ku svojmu Bohu a Stvoriteľovi večnosti, tak už aj v tom budete môcť zbadať znak času konca. Medzi ľuďmi už niet viery, lebo z nich chýba láska. Láska medzi ľuďmi totiž vychladla a preto u nich odumrela aj viera. Živú vieru nemajú už ani tí, ktorí sa pokladajú za veriacich a jedného Boha a Stvoriteľa úplne nepopierajú, lebo inak by bez váhania znakom konca uverili a na prichádzajúci koniec by sa pripravili. Mojím upozorneniam a výstrahám sa nedostáva viery práve u tých, ktorým sú určené. Aj keď úplne nahlas a zreteľne klopem na dvierka ich srdca, a ich aj vyburcujem s nezvyčajnými udalosťami, ktoré zasiahnu buď priamo ich, alebo ich okolie, tak sa na to zasa len pozerajú iba pozemskými očami, pričom v tých udalostiach môj hlas nerozpoznajú ani vtedy, keď sa ku ním ozvem aj úplne zreteľným spôsobom. A čím viac sa koniec približuje, o to rozhodnejšie odmietajú znaky času a to, že by mohla na Zemi zasiahnuť jedna vyššia moc, je podľa nich stále menej pravdepodobné, kvôli čomu sú stále viac zrelší k záhube. Tá pritom príde tak, ako som to oznámil. Amen.